Zdravíčko dámy a páni, moje meno je Selassie a vítam vás dneska pri ďalšom dieli z našich testoviniek. Testovinky sme nemali už veľmi dlho a som z toho smutný. Som smutný z toho, že nie sú testovinky tak často, ako by mnohí z vás chceli, alebo ako by som chcel ja. Dneska si ukážeme pár zaujímavých produktov, respektíve budú to dva produkty od rovnakej firmy. Bluetoothové repráky, to je krásna technológia. Určite mnohí z vás máte doma Bluetoothový reprák, alebo si chcete kúpiť nejaký Bluetoothový reprák. Firma Orava prišla na trh s novými Bluetoothovými reprákmi, ktoré majú názov Kráter. Majú tak silný zvuk, že s nimi spravíte kráter do steny alebo do bazéna. Máme tu dva druhy týchto nových reprákov. Kráter 1 a Kráter 3. Orava Kráter 3 je veľmi pekný a maličký prenosný bluetoothový reprák. Dá sa kúpiť v dvoch farebných prevedeniach, v čiernej alebo v takejto peknej modrej. Dostali sa mi do rúk obidve farebné prevedenia, ale ja otvorím len toto modré a toto čierne farebné prevedenie repráku Kráter 3 nechám do giveawayu pre svojich sponzorov na YouTubeovom streame. Práve som sa tak rozhodol, takže dúfam, že vás to poteší. Poďme rovno otvoriť krabičku. Ja sa vždy snažím tie krabičky otvárať šetrne, ale asi sa mi to teraz nepodarí. V balení máme samozrejme návod na obsluhu, ale návod na obsluhu to nikto z nás nikdy nečítal. Teda možno sa mi to ešte bude hodiť, pretože viete, ako na tom som technicky. Takisto je v balení micro USB kábel, aby ste si mohli svoj bluetoothový repráčik nabiť. Čo je zaujímavé na tomto repráku, asi najviac, je to, že v balení sa nachádza takýto držiak. Tento držiak slúži na to, aby ste si ho mohli nainštalovať na bicykel alebo na čokoľvek, čo má riaditka. Kľudne si ho môžete dať aj na nejakú tyčku. Reprák má veľmi pevnú konštrukciu, je celý pogumovaný, čo sa mi páči, je veľmi príjemný na dotyk a dokonca aj pekne sedí v ruke. Vyzerá to ako nejaký holografický prístroj, viete, ako v Star Wars alebo niekde, že došli, vyťahli zvačku takúto vecičku a zrazu sa tam zobrazil nejaký Obi-Wan Kenobi a hovoril: Luku, musíš mne zachrániť. Z prednej strany repráku si môžeme všimnúť 3 tlačítka, teda 4. Zníženie hlasitosti, zvýšenie hlasitosti, zapnutie reproduktoru a dokonca príjmanie a skladanie hovoru. Keď ste niekde na bicykli, nemusíte zastavovať, aby ste si zdvihli váš telefón. Stačí, keď stlačíte tlačítko, príjme vám to hovor, pretože tento reprák má zabudovaný mikrofón. Takže všetko dôležité, čo potrebujete, máte takto pekne na prednej strane. No a zo zadnej strany máme gumový kryt, ktorý keď odokrieme, čo tu máme? Vstup na nabíjanie vašim micro USB káblom. Selassie, ale na čo mi je takýto gumový obal na repráku? No na to, že keď pôjdeš na bicykli a náhodou spadneš, tak sa ti ten reproduktor nepokazí. Slúži to ako taká ochrana. A samozrejme, reprák je vodeodolný. Wow. Začínam mať pocit, že testovinky slúžia len na testovanie. Wow, dobre, kľud reprák, hej? Wow, som naozaj prekvapený, pretože som nečakal, že takýto malý repráčik bude mať tak silný zvuk. Má to veľmi pekné basy, veľmi pekné výšky, veľmi čistý zvuk na takýto malý reprák, takže som veľmi milo prekvapený. Ak sa pýtate, že ako dlho vydrží tento repráčik, tak na jedno nabitie je to približne 6 hodín. Mohol by som zohnať extrémne veľa takýchto reprákov, všetky ich namontovať na bicykel a urobiť extrémny hudobný bicykel. Skôr ako prejdeme na Kráter jednotku, vyskúšam ešte kvalitu hovoru cez tento malý bluetoothový reproduktor. Počuješ ma, Evžen? Nie. Volám s tebou cez reproduktor, testujem reproduktor, vieš, a volám s tebou. Niečo normálne nemôžeš povedať, aby som to do toho videa mohol dať? Dobrý deň, ja som Evžen a hovorím cez reproduktor. Dobre, výborne, Evžen, ďakujem ti veľmi pekne, že si sa zúčastnil toho. Nechceš špenát doniesť do štúdia? Špenát? Nechcem špenát. Jedným tlačítkom zrušíte vášho vlastného brata, keď vám chcem doniesť špenát do štúdia. Kráter 1 sa vyrába až v 4 farebných prevedeniach. Čierny, modrý, maskáčový a oranžový. Ja otvorím čierny a maskáčový sa samozrejme pridá do giveawayu. Keď ten malý repráčik mal tak silný a pekný zvuk, som veľmi zvedavý na to, aký zvuk bude mať tento.
mne záleží na dizajne danej veci, daného produktu, ktorý tu otváram. A musím povedať, že obidva repráky pôsobia veľmi pevne. Na repráku máte takéto pekné putko, takisto si ho môžete zavesiť na gate, aj keď na gatiach by bol asi dosť ťažký, takže skôr na nejaký turistický batoh. AUX kábel a micro USB kábel. Na čo mi je AUX kábel, prosím ťa? AUX kábel ti je na to, aby si zo spodu otvoril takúto gumenú krytku a mohol tam strčiť buď micro USB kábel na nabíjanie, alebo AUX kábel. Na jedno nabitie tento reprak vydrží až 10 hodín hrania. Z vrchu reproduktoru máme 3 tlačítka. Prvé tlačítko funguje ako play, stop, zapnúť, vypnúť, prijať, zložiť hovor. Druhé tlačítko funguje na znižiť hlasitosť alebo song dozadu. A ďalšie tlačítko funguje na pridanie hlasitosti alebo song dopredu. Ooooo! Tento reproduktor by mal mať najvýraznejšie basy celej tejto kolekcie kráterov. Čistý zvuk, bez stopy žiadneho škrípania, alebo vrzgania, alebo veľké výšky, moc zahuhňaná basa. Určite vás zaujíma cena týchto dvoch reproduktorov. Kráter 3, ktorý má veľmi pekný gulatý dizajn, má možnosť pripnutia putka z vrchu a má tento pekný držiak, stojí 40 eur. A Kráter 1 má stereo zvuk, čiže dá sa počúvať z každej strany a má extra silné basy a veľmi pekný čistý zvuk, stojí 50 eur. OK, dámy a páni, ďalšie testovanie bluetoothových reproduktorov máme za sebou. Bližšie a špecifickejšie informácie budú dole v popisku videa. Dajte mi vedieť dole do komentárov, akú vetičku by som mohol otestovať v ďalších testovinkách. Dajte vedieť, či tento reprák máte doma, ak hej, či ste s ním spokojní. Takisto budem rád za váš názor na tieto reproduktory, či sa vám páčia a prečo. Ak sa vám nepáčia, prečo. A vidíme sa pri ďalšom videjku. Lajkujte, komentujte, odoberajte a usmievajte sa. Big up! Boom!